Pojďme klučovaný! Jeden! Aj tam. No! Center, na zadnú! Vyskúšaj! No! Jeden musí vystúpiť! Hodiny, že? Pozor! Čo máš, genetiku? Neviem, na mesiac. Basketbal, basketbal. To je lepšia. Dobrá žila! Výborne, výborne! Výborne, ešte! Ježe, vyprávať, jak je to! Vyklač ho, to je ono! Hore s tým! Hraj! Neopačuje, Pauli! Braňu! Ja neviem. Poď! Odohrali sme, myslím si, že opäť veľmi dobrý, kvalitný zápas, kde nikto nič nevypustil. Bohužiaľ, so šťastným koncom pre supera. Mali sme nejaké problémy, čo sa týka aj to trošku vyskladať, lebo dvaja chalani sú na dovolenke, ďalší sa nám zranil vo štvrtok či v piatok na tréningu. Chýbali nám chalani, ale však na to sa nejdeme vyhovárať. Tí, čo tam boli, tak dali zo seba maximum. Fantastické, ja im za to ďakujem. Ideme ďalej. Ja som hlavne rád, že na tej lise sme získali 3 body, ktoré takmer nikto nečakal. A teraz sa ideme znova pripravovať na ďalší zápas do Tuchyne. Verím, že nás prídete podporiť. Takže ja tým chalanom nemám absolútne čo vyčítať. Mali sme tam my nejaké šance, ktoré sme nedali, nevyužili sme. Oni mali takisto niečo. Myslím si, že zápasu by viac svedčala remíza, ale čo by svedčalo, nesvedčalo, no však proste je to, ako to je. Otraseme sa a ideme ďalej. Tí chalani začali zodpovedne trénovať, jazdia, valia. Verím, že sa nám už vráti aj Paťo Vavrúž a nejakí chalani, Robo Švančárek, že už sa zapoja. Takže by sa to mohlo zase nejakým spôsobom dať dokopy a ako vravím, nedávame hlavy dole, nemáme absolútne prečo. Máme nahratých 9 bodov, dobre je odohraných 6 zápasov, ideme, alebo respektíve 7 kôl, ideme od zápasu k zápasu. Takže ja ďakujem ale hlavne fanúšikom, že prišli na to, že sa hrala sobota o 11. hodine, tak tu bolo fakt, že dosť ľudí. Takže som veľmi rád, že tí ľudia si nájdu ten čas a prídu sem a že nás podporia. Takže ďakujem veľmi pekne a budeme radi, keď prídete aj budúci týždeň do Tuchyne.